Čaute ľudia, vítame vás u nového videa, kde sme v Ibo Relax na Slovensku s Patrikom a Tatinom. Je tu Ibo Relax. Ideme hore na cestu. Na chvíľku pôjdeme aj do lesa. Ale to je A čo hovoríš na toto miesto, Tatino? Vieš, keď som tu nebol, tak som zvedavý. Čo by tu mala byť nejaká väža s rozhľadňou? No. Nejaký bufet tu je. nejaká väčšia mala byť. No. To je diviak. No, pozri. Ide sa odfotiť tam? Áno. Kríha. Poď. Že si vybereš? Dobrý deň. Dobre. Poprosím kávu. Tak robíte? Väčšie. Môžeme tu dvojku, kde je tá hento. To ti potom počkaj. Dáme mliečko? Áno. Prosím, radšej do toho buka kvalitu. Hento dvojku, vieš. A dvakrát tú natúru jemne pero. Nechladené. Ďakujem. Poďte dole. Ešte tu dvojku. Potom. Chcete buchtu s gránkom? Ja to zabijačku. Už som spravil radšej, ja. Dobre, poďme to, keby sa bol. Prevažne na vám ukazuje, že nejaký máme dobré Ja to prosím do kabele. Také pekné košele máte. Super. Na to. Toto je naša, áno? Áno, páči sa. Dobre, môžem? To je všetko. Že polovičky? Nepozeraj mi do toho. Môžem poprosiť kašu. Kašu zabíjať. Áno. Dáme aj oškvarky. Môžete. A neochotlivo? Neviem. Jako ty robię kawu? Nie pamiętam. Tej kaši dáme cibulku alebo kyslú uhor? No a čo, Tatino? Najdeme, nie? Čo? Ale máš ešte kávu svoju. No, ja viem. Alebo potom neochutený Poď za pekne. Dovidenia, ďakujeme za návštevu. Kde je Patrik? Páči sa? Dve malé kofoly ešte k tomu. A to, kto je jeden z nich Pat? Že Pat a Mat. Toto je Pat a Mat? Ale nie, to je Pat a Mat. Pat a Mat. Ja No, som jak sa ti to tu zatiaľ tak ľúbi v tejto divočine Ibo Relax? Divočina? Toto nie je divočina. Pôjdeme do lesa. Na tú rozhľadňu, ktorú ste mohli vidieť na tej magnetke. No. Tá väža. Ktorú si potom kúpime. No. To si potom kúpime. Je tu strašne slabý internet. No čo? Pôjdeme, nie? Ak sa ti to zatiaľ páči? Všetko. A No je- poďme, ideme pomalinky. No poďme. Počkaj, odfotím Patrika, nie? No, odfoď teda. Paťo, poď k tomu diviakovi. Patko,
Poď ku tomu diviakovi. Pri tom padá na to. Paťo, poď pri diviakovi. Paťo, poď pri diviaka najskôr a potom pri Pat Amata. Tak sadni si tam a Tatino, ty môžeš tiež. No. Sadni si vedľa neho. A aby bolo vidieť toho diviaka, Paťo. Tuto si sadni. Paťo, usmej sa. Dobre, poďte, ideme na... Nemôžem, potom ti ukážem, dobre? Dobre. No poďte. Ja odfotím ho ešte pri tom Padamatovi. No pri tom. Paťo, poď, ja ťa rýchlo odfotím pri tom Padamatovi. A čo som Ukáž, čo to je. Niečo, že ahoj. Choď, prihne to, ja ťa odfotím. Aby bolo vidieť tých Padamatov, počkaj. Dobre, poď. Dáš mi tu krávu. No. A tu je napísané, že ahoj. To je napísané. Ale poraný diďak, toto je nejaký kanec, nie? A toto je, že úsina. Hovorí, že tu budú aj nejaké zvieratá, tak ja sa teším. Čo? Taká vypijem kávu a ideme. No. Keby si sem Daj to... mi Napolitanku tú kávu. Dobre, tak si počkaj. Dávam dole ruksak. Ani neuveríte, koľko hodín sme išli cestou. Že Tatino. No, aj som sa pri tej ceste nutil. Toto môžem? No. Kto chce toto? No a zober si, ja nemám rád hen také arašidové. Nie? Nie. Tu máme aj jablka. Vieš, čo ja si dám jablko? Potom. Dobre, potom, na tom. A teraz vám ukážem, aký mám nožík, kúkajte. Toto, Tatino, že toto je z reálneho parohu. Parohu, áno. Kto to vyrobil? Toto z reálneho parohu. Mikov. A to je vážne z reálneho parohu. Keby ste to chytili, tak aj cíti, že to je reálny paroh. Všetko, čo tam je, aha. Ja sa- Altánky, ohnízka, kozičky, ovečky, zajkovi a sliepočky. Paťo, nechceš ku tomu krtkovi? Ešte. Poď ku krtkovi sa odfotiť. Poď, ideme sa odfotiť ku krtkovi. Ešte budem tuto mať, že ahoj. Tak choď k nemu. Nechytaj to. Dobre. Bolo to tam? Áno. Ale to vyzerá dobre, ten diviak to. Bolo to tam? Áno. Ahoj. Ale to je vyrobené z dreva a nejakého lepidla. Nechoď na to, Paťo, lebo to môžeš zlomiť. Ó, A čo, nerob to radšej, lebo môžeš to zlomiť. A sú to vôbec aj diviaci tuto? Počkaj, si pozrieť tuto. Počkať. Toto je bohyňa Diana? To čo je? Stojisko pre kone, bufé, slepočky, zajka. Dobre. A mám tu ešte takúto vábničku na srnca a tak to robí, počkajte. Tak to robí. Ideš to zahodiť. Jo. Prepačte, že sme vám klamali o tom Jurkovi. Prepačte, že sme vám hovorili o tom Jurkovi, že vlastne, že pôjdeme na Jurka, na svätého Juraja, do Nitranskej, ale nešli sme, pretože to je, sme museli stávať až o 6 ráno. A tak sme neišli na svätého Juraja. A tu Slavnosť sme išli radšej toto do Ibo Relax. Tatino dopí kávu a ideme. No a ešte chod odfotiť tú bohyňu. A kde je tá bohyňa? ja chcem sa na toto sadnúť. Paťo, nie. To je krehké, to sa na to nesadaj. Je to krehké. Je to krehké.
To čo tam? Aha, to spadlo. Wow. Choď dole, alebo to zlomíš. Dobre. To je z lepidla a z dreva, Paťo, to sa môže ľahko zlomiť. Poďme sa... No potom si odfotíme tú bohyňu. Dobre. A zhasni to video, lebo mám slabú baterku, aby sme sa potom ešte pofotili. Nemáš, ak máš plnú, kúkaj. Mám plnú? Máš plnú? Dobre. Ja som radšej vypol blesk, vieš, lebo z nejakého dôvodu zapnutý blesk. Jo. Počkaj, kúkajte, to sme sa poďme pozrieť tuto. Ibo VK protipožiarna väža. Počkaj, mám zamknuté auto. Skontroluj. A kúkaj. Zamierte na východ. Nie. Dám radšej ukončiť navigáciu. A to je niekto z SRB. Srbsko. Latino, to je niekto zo Srbska. Chápeš, tu niekto počúva zo Srbska. No a teraz skadiaľ máme ísť. Tam je aj ihrisko nejaké, alebo niečo. Kadiaľ sa ide? Kadiaľ sa ide teraz? Uvidíš, všade to? No. Počkaj, kadiaľ sa to ide? Ja neviem. Kade to? Kade sa to ide? Kadiaľ. Neviem, ale cítim tu divný hnoj. To sa kade ide? Ja neviem. A tadiaľ to ukazovalo. Ja neviem, vyskúšajme tadiaľ to a potom sa vrátime a pôjdeme hen tadiaľ. Ale nechápem, prečo úplne je takáto. No, keby bol taký veľký havran. Tam je hluchá, pozrite. No. Aha, tu je nejaké vojenské auto. Wow. Ideme ďalej. To bolo BVPčko toto. Nie? No. Vidíš? A ty sa tam odfotíš? Ne. A ty sa tam odfotíš? Áno. Tak potom, keď sa tak fotí. Tam sú kozy. Neviem, kadiaľ sa vyjde na tú väžu. No hentadiaľ asi nie. Ja neviem, poradte nám ľudia, keď ste tu teraz niekedy boli. A to je obranný transportér. Vidíš? Malo to toto rakety. Obranný transportér, to je ešte za komunistov. No, ešte keď bolo Československo. Československo. Toto je Česko. Môžem sa spýtať náhodou na tú vyhľadku väžu. Takto po ceste to ide takto dookola Aha, a tam je tá väža. aha. 50 minút tak dospieť. Už
Počkaj, ja si to odfotím. Aha, dobre. Počkaj, ja si to odfotím. A dám príspevok na YouTube. Sámko, No, chýbaj mi do auta, zober tam, natočím na sedadle. A zamkni auto, tam mám mikinu mi seber, dobre? je A ti ideme. zima? Však není mi zima, ale keby tam fúkalo, tam bude fúkať na tej výhľadkovej veži. No. No choď. Ale to prestrihnem. Čo to je? Čo to je za zvieratko? Paťo, čo to je za zvieratko? Ja? Zve. Jazvec. Co to? Toto je čo? No. Už si sa obliekol, tatino. A toto čo je? Pozri. Chrobáci tu sú. Líška. No, počkať. Môžem sa pozrieť zatiaľ na kozy. Toto neviem, čo je. Odfoď, počka. No, podáš kľúče od auta. Môžem sa pozrieť na kozy. To je nejaký šváb nechutný, fuj. Ale to si rozdiel na menšie, dobre? Ale si páči. Ale on sa tu včeraj. Ja ho dám dole a on... Kozy. Ja som myslel, že kozy robia B. Nechod tam, lebo ťa elektrika môže. Nie je to pod prúdom? Skáľ máme toľko trávy. Čo? Aha, čo je? Krmivo pre zvieratka. 50 centov. Počkaj, ja mám 50 centov. Paťo, podrž? Nedávaj to. Áno, dobre. Dobre, poďme na tú väžu. Ste nechutný šváb. Patko, pozri, aký špát. Ja nemám rád švábov. Sám odfotíš ma tuto pri tej výške, dobre? Nechceš náhodou pri tom, jak sa povie, čo... Poď. A čo som našiel? Nehaj to na zemi, to je od psa. To není od... Stačí, dobre. No poďte, ideme. Zavrel si auto? Áno. Čiže aj nejaké úhlie, alebo čo? Nemám palce. No poď. Možno, že kadeľ sa to išlo? Tadiaľ to. A to je hnoj, pozor, tatino. Pozor, ješ po hnoji. Koňskom. Takže takto okolo, joj. To bude túra. No to bude paráda. Počkaj, dám si toto. Krokomer daj mi. Ukáž? No, Počkaj, takto to sprav. Takto. no to sa mi